Takže zdravím dedinčanov a hráčov pri dnešnej výzve. Dúfam, že ste sa tešili. Dnešná otázka znie: kto sa dostane prvý na vrchol? Musíme sa dostať na druhú stranu. Ja postavím most. Takéto triky ma učila ešte babka, lebo ona bola prvá žena na Gerlachovskom štíte. A dedo, ten zomrel na Mount Evereste. Frajer. No dobre, poďte aj vy. Pozor! Padá to! Strašná zima mi je. Koho blbý nápad bol sa zapísať do tejto súťaže? Poďme do tejto jaskyne. Tu sa schováme na chvíľku aspoň. No tu sa asi neschováme. Ty mudrland, blbý, sprostý. Počuješ inak? Dik, ty jak si oblečená? Však není ti zima? Nie. Pozeraj, tohto vyprenkujem. Aha, pozeraj, more. Jak spadol, more. Asi zomrel, čo? Takže to hore musíme ísť. Aha, hráči sú za nami. Počkaj, ukážem im, že som sa vo vojne naučil. Jaj, utekaj rýchlo. Teplo. Pomoc. Marcel, to kde si? Nie. Už si sa premenil na kocku ľadu. Živá smrzlina Magnum Gold. Tak to výram, sľubujem. Neboj sa, Marcelko, počkaj tu do leta. Vtedy bude teplo a možno sa zachrániš. Celé mám premoknuté topánky už do ryti. A čo je toto? No Yeti, originál. Ukáž, žije ešte. Hello Yeti, čo? Jak sa máš, brácho? Ho? Ale akože pekne smrdíš, bráško. Dobre, prepáč, to som nechcel. Konečne som hore. Hej, čo tu robíš? Ja som tu bol prvý. Nie, ja som tu bol prvý. Počuješ, villagerko, neser ma? Ja som tu bol prvý. Ty hajzel, on tu bol prvý. No brácho, čo s ním urobíme, čo? Pekne ma usere tento chlpatý môj. Hodíme ho do diery a zalejeme ho lávou. Nech ostane tam, kde má. Pod zemou. Navždy. Chlapci, ja vám gratulujem. Je to remíza, takže tu máš emeraldy, aj ty tu máš emeraldy a ja už odchádzam odtiaľto do reči, lebo je tu zima strašná. Mrznem. Posledný krát som točil na horách. Hej, nezabudni dať like a odber